Ahojte moji milí, takže ja som si pre vás pripravila tentokrát výklad pre ohnivé znamenia na mesiac november. Najskôr sa vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať za každý jeden váš odber, za každý jeden like, za každú jednu reakciu, nech je akákoľvek. Naozaj veľmi si to vážim, strašne moc ďakujem. Osobné výklady si môžete objednávať na e-maili, ktorý je uvedený nižšie. E-maily sa snažím robiť do 48 hodín, ale samozrejme, ak je niečo, čo tú vašu dušičku veľmi trápi, tak samozrejme, že sa snažím vám ten výklad urobiť čím skôr. Takže ešte raz strašne moc ďakujem a prejdeme hneď na baranov. Takže milí barankovia, čo vás tu čaká v mesiaci november. Takže čo čaká baranov v mesiaci november. Samozrejme sú to kolektívne výklady, takže vezmite vždy len to, čo rezonuje s vami, hej. A vždy budem veľmi rada, keď mi zanecháte nejaký odkaz, či to s vami rezonovalo, alebo či ste sa tam našli. Takže strašne ešte raz moc ďakujem. Takže čo vás čaká, milí barankovia, v mesiaci november. Takže čo čakám baranov mesiac november. Ojej. No. A ja už to tu aj navnímavam. Takže, milí barankovia, čo vás čaká v mesiaci november. Takže ja tu vnímam, ako keby ste boli uväznení momentálne sami v sebe. By som povedala, že premýšľate, ako keby ste boli naraz cestí. To je to správne slovo. Ako keby ste boli naraz cestí a premýšľate, že akou cestou sa vydať ďalej, alebo čo by ste mali urobiť ďalej. Hej. Potlačte také tie svoje emócie a choďte tak viacej do seba, aby ste naozaj prestávali počuť ten okolitý svet a počúvali to svoje vnútro, že získajte taký ten nadhľad nad tým všetkým, hej, čo vás ovplyvňujú, lebo tie naše emócie nás dokážu naozaj veľa ovplyvniť. Ja to viem najlepšie. Takže fakt odpojte sa od toho okolitého sveta, choďte tak do seba. Vnímam tu veľmi veľa takého smutku, takého, ako keby vás tak vnútri niečo trápilo, že taký rozpor, ako by ste mali v sebe, hej. Ale vy ste celkovo, vy sa dokážete pozbierať a vy dokážete si ísť za svojimi snami. Čaká vás tu aj nejaká cesta niekam, hej. Povedala by som, že pracovná, ktorá bude spojená aj so zábavou. No, vy máte strašný rozpor v sebe. Strašný rozpor. No, mne to tu lieta kade tade, ale ja si to musím zodvihnúť. No. V blízkej dobe privítate človeka. Ide vám sem človek, ktorý vás... ide sem návšteva, ale povedala by som veľmi nečakaná návšteva, hej? Z ktorej budete trochu vykolajení. Ale vy si zachováte takú tú chladnú hlavu. Nemyslím, že to bude niečo zlé, ale niečo, s čím ste... Čo by vás ani tak nenapadlo, by som povedala, že to bude naozaj taká veľmi nečakaná návšteva. Máte tu aj takú túžbu za novými zážitkami, takú cestu vpred. Vy choďte si za tým svojím, naozaj, k tomu, čo vás ťahá srdce. Lebo vy tu máte strašnú túžbu ísť niekam,
Úplne niekam inám, kde ste teraz. Vy ste tu z toho strašne smutní. Vy tento mesiac budete riešiť predovšetkým takéto svoje vnútro, tú svoju stabilitu. To, ako cestou sa vydať. Pre mnohých z vás mi tu ide, áno, zoberte svojho priateľa na nejaký výlet do prírody, alebo vnímam tu, choďte na nejaký ranč, kde sú kone. Kde sú zvieratá. No. Usmievam sa tu pretože mám tu jedného výnimočného baránka. A keď rozprávam o tom ranči, o tých zvieratách, aby ste vzali svojho priateľa, kamaráta, hej, by som povedala, že na nejaký dobrý výlet, kde prídete na iné myšlienky, vypadla mi tu karta partner, hej. Takže buď vás to privedie k takej tej vašej spriaznenej duši, alebo to stretnutie bude súvisieť priamo s tým partnerom, hej. Že také, čo by ste ozaj že nečakali, že toho človeka tam stretnete. Je to človek z vašej minulosti. Je tu partner a partnerka. Domov. Stará žena. Takže naozaj choďte si vyvetrať hlavu a niekedy aj to stretnutie, z ktorého tak človek, že aj vnútorne chce, aj nechce, sa naozaj môže stať niečo naozaj veľmi pekné. Takže ja vám tu držím veľmi, veľmi palce. Budem na vás myslieť. Ďakujem vám za vyhliadnutie a ahojte. Vítajte moji milí levíkovia a levice. Ja vás tu všetkých vítam na výklade na mesiac november. Takže pozrieme sa, čo vás tu čaká. Najprv by som sa vám chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za každé jedno zhliadnutie, za každý jeden odber, za každý jeden like, za každý jeden komentár. Naozaj to veľmi, veľmi vážim. Strašne moc ďakujem. Osobné výklady si môžete objednať na e-maily, ktorý je uvedený nižšie. E-maily sa snažím robiť do 48 hodín, pokiaľ je to samozrejme možné, ale až je niečo, čo veľmi trápi vašu dušičku, tak sa snažím ich urobiť aj skôr, hej. Nech sa tá vaša dušička netrápi. Takže naozaj strašne moc ďakujem a pozrieme sa už, čo vás, milí levíkovia, čaká v mesiaci november. Takže len na mesiac november. No, mne to tu skáče. Ako sa to prevrátilo, tak to sa musí dať. Takže, milí levíkovia, vnímam tu hlavne čo sa týka pracovnej oblasti, takže u vás bude tento mesiac prevažovať taká pracovná oblasť, hlavne oblasť stability, peňazí. Hej, no, dávajte si pozor, majte pod kontrolou svoje výdavky, by som povedala, aby sa vám nestalo, že by ste mohli tak prísť o veľa peňazí. Strážte si tento mesiac svoje výdavky. Čo
Čo sa týka partnerského vzťahu, vy, ktorí ste zadaní, čaká vás tu také obdobie plné pádov a vzostupov, také turbulentné obdobie, hej, ale by som povedala, že také, že aj áno, aj nie, raz tak, ale stále to bude v takej tej láske, hej, len také turbulentné obdobie, hej. Vy, ktorí ste teda vo vzťahoch, vnímam tu, že by ste mohli aj počať babetko, alebo či sa vám prirastok do rodiny, hej, tu vidím. Pre nezadaných, choďte, vyrazte von, tam máte naozaj možnosť stretnúť takúto svoju nejakú lásku, hej. Je tam možnosť aj na taký ten stabilný vzťah, hej. Na taký pomalší vývoj. Ono niekedy, nie že niekedy, tie pomalšie sú také lepšie, hej, že spoznávate jeden druhého. Ono to má svoje aj pre, aj proti, hej. Ja si tu ešte doložím. No jasné. Takže hovorím, vyrazte von na nejaké to stretnutie, choďte von s priateľmi, máte tu naozaj veľmi veľkú pravdepodobnosť, že stretnete takúto svoju spriaznenú dušičku, hej. Takže nemajte strach, moji levikovia. Čo sa týka tej pracovnej oblasti, tak ako som povedala, pozor na také tie nečakané výdavky, hej. Ani ne, že nečakané, ale by som povedala, že zbytočné, hej. Takže šetrite si korunky na také lepšie časy. Vidím tu, ako keby vám niečo v práci nevyšlo, že ste očakávali nejaký ten príliv a tým pádom ste práve naopak vám to trošku odlialo z toho rozpočtu, ale nemusíte sa bať, hej. Všetko pôjde dobre. Chvíľku bude také obdobie takej striedmosti, hej, že chvíľku sa dáte do takého kľudu a vy sa pozbierate. Vy ste ohnivé znamenia, vy sa pozbierate. Máte v sebe takúto dravosť, hej. Vy ste levi, vy ste králi. Takže naozaj netreba sa toho báť. A tak, ako som povedala, hor sa von. Naozaj tu vnímam krásne, stabilné aj pre tých, čo sú teda v páre, hej, že je to turbulentné, ale stále je tam tá láska, pokojné obdobie, aj keď to bude tak sem tam kolísať, vždy nemôže byť stále dobré, hej. A pre tých nezadaných ide vám sem naozaj človek, ktorý bude stať za to. Takže to už je taký stabilný partner, takže naozaj vybehnite von, nebojte medzi ľudí, otvorte sa tej láske a držím vám strašne palčeky. Ahojte. Ahojte, tak ja vás tu všetkých vítam na čítaní na mesiac november pre Strelca. Najskôr by som sa vám chcela všetkým veľmi pekne poďakovať za každý jeden odber, za každý jeden like, za každý komentár. Naozaj si to veľmi, veľmi vážim, ďakujem strašne moc. Osobné výklady si môžete objednávať na e-maili, ktorý je nižšie uvedený. Osobné výklady sa snažím urobiť vždy do tých 48 hodín, hej, ale samozrejme, ak je niečo, čo veľmi trápi vašu dušičku, snažím sa to urobiť čím skôr, aby ste sa netrapili. No a hneď asi aj prejdeme na to, čo vás, milí strelci, čaká v mesiaci november. Takže čo čaká strelcov v mesiaci november, poprosím. Takže strelec na mesiac november. No, milí strelci.
Takže, milí strelci, u vás tu vnímam, ako keby vám skončilo také to zlé obdobie, hej, ktoré máte za sebou. Samozrejme sú to kolektívne výklady, takže vezmite z nich to, čo rezonuje. Hej. Vám naozaj skončilo zlé obdobie takého toho trápenia a takého nezdaru, hej, by som až povedala. Vás tu čakajú úplne nové začiatky na všetkých možných úrovniach, aké si dokážete predstaviť. Vám sa začne dariť, či už po pracovnej oblasti, či už vo vzťahovej oblasti. Hej, vy máte tento mesiac naozaj veľmi krásny. Čo sa týka pracovnej oblasti, udržte si teda taký ten svoj balans, hej. Je to pre vás veľmi dôležité udržať si to svoje ja, hej, aby ste mali stále ten istý, taký ten zápal pracovný. A čo sa týka pre zadané páry, nádherné obdobie, naozaj krásne, pokojné, naplnené obdobie. Pre nezadaných ide vám nový človek, človek, ktorý by som povedala vám až doslova pomotá hlavičku, hej, je to také vaše splnené želanie. Takže naozaj veľmi nádherné obdobie. Úplne nový, ako keby sa pred vami otváral nový život. Hej, doslova, že... Lebo cítim tu, že veľa z vás prešlo takým ťažkým obdobím. Máte za sebou veľmi ťažké, náročné obdobie. Veľa z vás tu vnímam aj... zmenu bydliska, hej, že bolo toho zmena práce, zmena v životnej situácii. Takže toto ťažké obdobie sa pre vás úplne končí, hej, a začína sa niečo úplne nové. Otvárajú sa vám nové cesty. Naozaj taký spokojný, šťastný, spokojný život. Niečo, čo už ste naozaj potrebovali. Takto to mám potrebu povedať, takže tak vám to aj popravím. Je to taká odmena za tú vašu statočnosť, by som povedala, hej. Ide vám do domu nejaká správa. No, dávajte si pozor, nezvyknem to robiť na zdravie, ale momentálne cítim, aby ste seba viacej chránili. Hej, môže to byť nejaké také ochorenie, ktoré by vás položilo na pár týždňov do postielky. Takže dávajte si pozor aj na také prechladnutia, alebo taký väčší pozor si dávajte na seba. Ale v tom partnerskom naozaj, ako tamto máte ozaj nádherné. Vyšla mi tu karta smrti, čo sú nádherné, krásne, nečakaná radosť. Všetko sú to také nádherné energie, kde sú to vlastne nové začiatky, hej. Je to taký dar z nebies, by som povedala. Aj tú holubicu ja vnímam z tej správy ako posolstvo, hej, takého toho obdobia, až mám chuť povedať, že takého obdobia mieru, hej. Pretože aj ten je veľmi dôležitý, aby zavládol mier v duši. Hej, takto je to tak správne povedané, by som povedala, že ten mier v duši, pretože to je naozaj veľmi dôležité, aby človek bol zmierený sám tak so sebou a mal taký nielen pokoj, ale naozaj doslova a do písmena mier v duši, hej. Ešte by som si chcela doložiť. Väčšinou rozprávam k dámam, takže pani, otočte si to. Tak ako som povedala, že pre niektorých strelcov tu vnímam, že príde k ním žena, ktorá bude od nich staršia.
ale veľmi stabilná. A naopak, pre ženy tu vnímam mladšieho partnera. Ale znova, je to len pre niektorých z vás, hej? Ale je to naozaj láska ako z nebies. Takže naozaj vám veľmi všetkým držím palčeky. Budem rada, ak mi napíšete, či niečo z toho s vami rezonovalo, čo z toho na vás sedí a za každú jednu reakciu. Takže strašne moc vám všetkým ďakujem a teším sa na vás na budúce. Ahojte.